Poďte do toho. Takže na začiatku si potrebujeme navlhčiť tváričku. Ja používam toto biopeptidové sérum. Vždy je dobré pod olej si pleť navlhčiť, pretože potom ten olej krásne prenikne do hĺbky pleti a neustane len na vrchu ako nejaký mastný film. Teraz ideme na Orient olej, ktorého poznáte, tak viete, že aj úžasne vonia. Povtláčame pekne olejček do pleti. Tak a ideme na to, začneme krk. Idem vlastne tak z boku, aby som nešla priamo cez štítnu žľazu. A niekoľkokrát ho takto smerom dohora premasírujem. Toto je liftingová masáž, čiže dvíhame kontúry. Dobre, teraz opačnou stranou dláne. Popod kontúru. Teraz do háčikov a prejdeme pekne cez kontúru. Ešte jedna strana. A druhá strana. Vždy ten spodný palec ide popod, tú kosť, vrchný ponad. Čiže vlastne pekne definujeme kontúru. Teraz ešte cez pery. Zase háčiky a lícne kosti smerom hore. Cez obočie. A teraz ideme pekne jednou rukou hore a druhou do šikma. Pekne dvíhať. Najprv som nižšie tou rukou a teraz prejdem vyššie. A druhá stále ide rovno hore. Teraz idem cez líčko. Dobre, a teraz to pekne všetko podvíham. Najprv od kútika úst, teraz po podlíčko. A idem hore viečko, najprv okraj oka, a teraz cez čelo pekne dvíham všetko hore. Výborne, idem druhá strana, takže idem do šikma a hore. Najprv od kutika. Teraz cez líčko a hore. Teraz to pekne všetko dvíham. Najprv zo spodu. Teraz líčko. A prejdem hore popri vonkajšom kútiku oka a zase prejdem pekne celé čelo smerom dohora.
pekne dlaňami. Výborne, teraz jedno líčko, ruka hore. Jedno líčko, ruka hore. Výborne, a klavírik. Čiže dvíham pekne kútik a posúvam sa až k ušku. Čiže najprv som len po kútik a teraz idem aj pod líčko. Výborne. A druhá strana. Čiže najprv potiahnem líčko, potiahnem líčko. Potiahnem líčko, potiahnem líčko a teraz klavírik. Najprv dvíham kútik a idem až k ušku. A teraz líčko a zase prejdem až k ušku. Výborne, teraz takéto L-ko, palce pôjdu popod kontúru, ostatné pekne lícuje tvár. Hop, zdvihnem a pekne potiahnem dole. Tak verím, že sa vám táto liftingová, zdvíhajúca masáž páčila. Budem rada, keď mi napíšete, aký ste z nej mali pocit.